Keď Nemci ťahali na Rusko, tak takisto obsadzovali iné krajiny preto, aby si zväčšili manévrovací priestor. A takto sa v podstate, to je v podstate moderný spôsob vedenia boja. Vy ste o Rusku hovorili ako hrozbe aj pre nás, nespomínali ste len Ukrajinu. Prečo? Oponujte. Ja by som najprv sa vrátil k vyjadreniam pána Fica, ktorý tu spomenul niekoľko vecí a jedna je, že Američania zaberú naše letiska. Američania? Zaberú naše letiska, že oni ich vlastne budú mať vlastnej správe. V zmluve to nikde takto nie je definované a je v podstate smiešne si to myslieť, pretože potom by sme sa museli baviť o tom, že kam pôjde naše letectvo, kde bude naše veliteľstvo vzdušných síl, kde budú naše stíhačky, kde budú tie Spartany, to je akože odlečieme, ja neviem, do Partizanského na trávnaté letisko, alebo ako by to potom vyzeralo. Čiže my sa tu naozaj bavíme o tom, že sa tu budú vytvárať určité sklady alebo zásoby, ktoré budú k dispozícii v prípade nejakej krízovej situácie alebo vojnového konfliktu, kedy spojenecké vojska, v podstate keby prišli, tak ich môžu rýchlejšie využívať. To budú sklady náhradných dielov, munície, pohodných môd a podobné záležitosti. A teda, sa ďalšia píše, že výlučne americká armáda ich môže využívať, že to zostáva v ich... Samozrejme, ale my nevieme, keď by bola teda situácia taká, aká by bola, že článok 5 a podobne, áno, ten odhad je, ale my nevieme, kade by sa vojska pohybovali a tak ďalej. Predsa len tie manévre sú veľké, si to zoberte, že keď Nemci ťahali na Rusko, tak takisto obsadzovali iné krajiny preto, aby si zväčšili manévrovací priestor. A takto sa v podstate, to je v podstate moderný spôsob vedenia boja. Ale nechcem to nejak tuto zachádzať do detailov. Ja len chcem vysvetliť jedno, že žiadne zabranie letisk, žiadne vojenské základne, nikde to tam v tej zmluve nie je napísané, že budú vojenské základne. Tu nebudú. Každý, kto príde na Slovensko z týchto príslušníkov, bude musieť byť riadne zaevidovaný. Tam sú vzory buď pasov, alebo dokladov, ktoré budú musieť predkladať. Takisto všetka, buď technika, alebo zariadenie, ktoré pôjde do tých skladov, bude musieť byť evidované a bude kontrolované spoločne so slovenskými zástupcami. Čiže toto sú všetko veci. Zároveň málo ľudí si toto uvedomuje. Všetko toto vždy ide buď na vládu alebo do parlamentu. Záleží od určitého stupňa. Čiže toto všetko veci, ktoré budú jasne definované. Ešte vás poprosím o reakciu toho geopolitického argumentu, že to je zamerané ako tlak proti Rusku. Ale veď to je presne naopak. Ten tlak svojím spôsobom vzniká práve zo strany Ruska. Toto sú presne tie veci, keď napríklad Rusko začne hovoriť, ako ho NATO obklúčuje. A potom, keď si pozriete hranice Ruska, kde hraničí so alianciou, čiže sú to tie tri malé pobaltské krajiny a Polsko, tak ja stále nevidím to obkľučovanie Ruskej federácie. Na druhej strane, keď tu vidíme niekoho, kto tu porušuje medzinárodné právo a medzinárodné dohody a vyvíja rôzne aktivity aj hybridného charakteru, tak je to práve Ruská federácia, veď si treba uvedomiť, či to bolo 2008 Gruzínsko, či to bolo 2014 Krym, následne Donbas, alebo či to je teraz v podstate vyvíjanie tlaku na Bielorusko a Bielorusko sa svojím spôsobom viac menej, že de facto stalo súčasťou Ruskej federácie a využívanie práve, pokus využívanie týchto utečencov a migrantov a vyvíjanie tlaku vlastne na Európsku úniu. Čiže toto sú všetko veci, zbieranie vojsk na ukrajinskej hranici. Hej, hrozba ultimáta, ktoré vedú k tomu, že v podstate Spojené štáty, ktoré úprimne si povedzme, nemajú nejak v merku Ruskú federáciu, pretože sa zamerávajú práve na Čínu a indicko-pacifický priestor, sa svojím spôsobom Rusko vnucuje znova do tohto priestoru a chce nejakým spôsobom hrať nejakú kľúčovú úlohu a rozhodovať o tom, čo aj v slobodnej Európe sa bude môcť robiť a nebude. A tomu sa samozrejme chceme brániť. Ale ešte raz, toto je niečo,
čo je pre nás, pre našu posilnenie našej obrany schopnosti. Vy si musíte uvedomiť, že také letisko ako je Sliač, akú úlohu by zohrávalo v prípade zvyšovania tlaku na Ruskú federáciu. To je to isté, keď poviete, že tých 1500 vojakov, ktorí je v Lotyšsku, z ktorých je aj 150 slovenských, je hrozbou pre Rusko a konkrétne pre Pskovskú vojenskú oblasť, kde je asi 120 000 ruských vojakov. Reakcia. Myslím si, že jednostranným obviňovaním jedného veľkého hráča vo svetovej politike v tomto prípade Ruskej federácie sa nikam nedostaneme, pretože potom by bolo vhodné pripomenúť zabíjanie civilistov v Belehrade, kedy sa nahádzali bomby mieru milovné. Ja to musím dokončiť. Jednoducho to je, ja reagujem teraz na to, že nemôžeme vytvárať, ja s tým nesúhlasím, ja ani nemôžem súhlasiť s tým, že máme nejakú bezpečnostnú stratégiu, ktorá hovorí o tom, že bezpečnostným rizikom pre... Mám pravdu, aspoň teraz ste to potvrdili. Bezpečnostným rizikom pre Slovenskú republiku je Ruská federácia. Toto jednoducho je téza, s ktorou ja nemôžem súhlasiť. Vždy som bol za to, aby sme v prípade medzinárodných vzťahov sa opierali predovšetkým o dodržiavanie medzinárodného práva. Pán kolega, ja som mal tú silu v roku 2006 ako predseda vlády stiahnuť vojakov z Iraku. To bolo čisté americké ropné dobrodružstvo, na ktorom Slovensko nemalo čo participovať a toto rozhodnutie padlo. Takže nepoďme touto cestou, nie je to správna cesta. Ja som pozorne počúval pána kolegu Pálka, ktorý to povedal veľmi presne. Povedal, je nerozumné dnes tlačiť do niektorých rozhodnutí niektoré krajiny. My sa všetci čudujeme, že Ruská federácia je nervózna z predstavy, že Ukrajina by mohla byť členským štátom NATO, tak ja sa teda vôbec nečudujem, že táto nervozita tu je. Z našej strany je táto zmluva, ktorú ste dnes podpísali ako vládna koalícia v podobe vlády, je dohoda, ktorá výrazne približuje nie NATO. Toto nemá z NATO nič spoločné. Pozor, toto je bilaterálna zmluva medzi Slovenskom a Spojenými štátmi americkými. Približuje ozbrojené sily Spojených štátov amerických k ruským hranicám. Toto je účelom tejto zmluvy. Otázka je, pán Fico, teraz... otázka je, že do akej miery ide o dôsledok toho, že ste kúpili americké zbrane. Ale pán redaktor, čo to má spoločné? Predsa sme v NATO. Ak sme v NATO, tak sa musíme predovšetkým pýtať, že či zbranie, ktoré máme v našej armáde, sú kompatibilné s našimi partnermi NATO. Predsa máme aj iné veci. Slovenská republika dnes má systém protilietadlový S-300, ktorý bol nakúpený v Ruskej federácii a ktorý je kompatibilný so zbraniami, ktoré sa používajú v rámci NATO. A tak ďalej, a tak ďalej. To nemá nič s tým spoločné. Ale vrátim sa k tomu podstatnému ešte k tej zmluve. Pán kolega, my asi máme rozdielne texty zmluv. Ja už neviem, ako to mám inak povedať. Ja budem musieť opäť zacitovať z tých zmluv, aby to neboli žiadne pochybnosti. Takže Slovenská republika poskytne bez nájomného alebo podobných nákladov pre ozbrojené síly Spojených štátov amerických všetky dohodnuté zariadenia a priestory. Všetky dohodnuté zariadenia a priestory sú definované v prílohe A tejto zmluvy. A v prílohe A tejto zmluvy je jasne napísané, že ide vojenské letisko Malacky Kuchyňa a vojenské letisko Sliač. Musím ísť ešte ďalej a musím jednoducho povedať, že keď čítate tie ustanovenia, ktoré sú v tejto zmluve napísané, tak jednoznačne sa hovorí, a teraz si to prosím počúvajme, aby sme nehovorili nejaké nezmysly. Ozbrojené síly Spojených štátov amerických môžu prepravovať, rozmiestňovať a skladovať obranné zariadenia, zásoby a materiál v dohodnutých zariadeniach a priestoroch. To znamená zase na letisku Sliač a zase na letisku v Kuchyni. Idem ďalej. Rozmiestnený materiál podlieha výlučne kontrole ozbrojených síl Spojených štátov. Nehovorte, pán poslanec, to, čo nie je v tých zmluvách, že my budeme mať niečo pod kontrolou. My nemáme pod kontrolou ani to, ako sa títo ľudia budú pohybovať po území Slovenskej republiky. Článok 11 hovorí. Lietadla, plavidlá, vozidlá prevádzkované ozbrojenými silami USA alebo výlučne pre ne môžu vstupovať na územie Slovenska, odchádzať z neho a voľne sa na ňom pohybovať. Stačí len, aby dodržiavali príslušné pravidlá bezpečnosti a premávky. Dokonca aj civilná firma, ktorá bude mať potvrdenie, že robím pre ozbrojené síly Spojených štátov amerických, sa bude môcť pohybovať po Slovensku. Nebudeme vedieť, čo vozia, kam idú, ako idú. Jediné, čo môže polícia rieť, je merať rýchlosť. Ja nechcem. Toto nie je politická deklarácia, to je zmluva. Toto je bilaterálna zmluva,
ako som uviedol, dokonca vážnejšia ako ktorákoľvek iná, lebo má prednosť pred obyčajnými zákonmi, pozor, nemá prednosť pred ústavou a nemá prednosť pred ústavnými zákonmi. Ja sa potom k tomu dostanem, že prečo vlastne to referendum je ako odpoveď na túto otázku. Nepomáha nám to, nezvyšuje to obrany schopnosť Slovenskej republiky, my len vychádzame v ústretie, nie my, vláda Slovenskej republiky, čisto politických dôvodov vychádza v ústretí vláde Spojených štátov, ktorá chce byť s ozbrojenými silami ešte bližšie na východ. Poprosím celé pána poslanca rýchlu reakciu. Rýchlo si zareagujem. Nečítam, ja nechcem jasné, teraz. Jasné, v poriadku. Ja len, viete, vy ste síce v roku 2006 áno, stiahli vojska, alebo teda slovenský kontingent z Iraku, ale navýšili ste náš kontingent v Afganistane. Počas vašej vlády bol náš kontingent najväčší v Afganistane v celej histórii. Vtedy tam pôsobilo asi 350 vojakov. Čo sa týka týchto zariadení, viete, v tej zmluve je zadefinované, že kde, v ktorých oblastiach, teda kde sa tie zariadenia budú nachádzať, teda na letisku Sliač a letisku Kuchyňa. To neznamená, že to bude kompletne letisko Sliač, letisko Kuchyňa. Čiže toto sú veci, kde tam budú dohodnuté zariadenia, ktoré tam budú. Teraz ktoré a kde a koľko ich bude, sa bude o nich rokovať až vtedy, keď tá zmluva bude ratifikovaná. Čiže toto doteraz nie je jasne definované, že či tam bude sklad pohonných hmôt, sklad munície a kde a koľko a ako veľký. Dnes je tak zaužívané všade. Všade, v celej aliancii, že tie pohyby vojsk, ktoré sú na cvičenia a podobne, ten kontingent príde napríklad na Slovensko, je to nemecký kontingent, priniesie si svoju techniku, svoju muníciu a niekde si ju musí skladovať. Tam, kde si ju bude skladovať na toto cvičenie, tak to si aj sám stráži. To isté bude platiť pre Američanov, ale to neznamená, že tu budeme mať americké vojska, alebo že my nebudeme mať prístup. Prečo s Nemcami nemáme potrebu mať takú istú zmluvu, obdobnú? Viete, lebo v tej poriadku aj váš kolega uviedol argument, že s Čechmi máme niektoré provízie podobné, ale prečo nemáme potrebu mať s Nemcami takúto zmluvu, ako je táto? Asi tam je rozdiel. Samozrejme, že tam je rozdiel. To je Českej republike, sa môžem dostať, ale toto sú tie veci, ktoré ešte budú vyslovene, čo sa týka tej dohody vtedy, tej po technickej stránke dohodnuté, keď bude ratifikovaná. Čo sa týka toho pohybu, takisto aj naši vojaci v Lotyšsku, keď sú tých 150, tak oni sa pohybujú slobodne po tom Lotyšsku. To keď má prepušťák alebo voľno, tak on môže ísť do Rigy alebo niečo podobné. Asi, to sú úplne normálne veci. Ale ide samozrejme, to je to, že ale on je nahlásený, oni ho evidujú. Keď prišiel ten kontingent, tak by sme nahlásili týchto 150 vojakov s touto technikou, s touto výbavou, príde a tak ďalej. A oni fungujú podľa tých istých noriev a pravidel, ako budú fungovať títo, ktorí sem prídu. Čiže tam nie je žiadny rozdiel. Tento, že už sa potom pohybuje voľne po tom Lotyšsku, takisto ako sa bude môcť pohybovať. Ale položím tú otázku tu ale teraz. Tá obava, ja myslím, že to je tá skúsenosť, ktorú sme mali po tej vojne v Iraku, keď boli tí väzni rôzni brány, napríklad na základne v Poľsku a Rumunsku, tak boli tam mučení. A Európa sa proti tomu búrila, rozhodol o tom Európsky súd v Štrasburgu. Poľsko bolo kritizované. Poľsko s tým malo problém. Otázka je, že či táto zmluva, či tá suverenita amerických vojsk nad tými ešte raz výhodami, ktoré získa, či umožní takéto zneužitie. Zoberte si, my nežijeme v stredoveku, kedy sa robia ad hoc aliancie. Táto, povedzme si to takto, táto situácia, v ktorej sa nachádzame, je veľmi pohyblivá, medzinárodná. Sice pán Pálko tu spomenul pána Havla, ktorý mal prejav v roku 1990 pre Boha živého, ale to je 32 rokov, ktorý sa stalo strašne veľa vecí a veľa vecí sa zmenilo. Čiže my nemôžeme brať do úvahy to, že my tu chceme sťahovať vojska alebo niečo podobné. Máme tu úplne inú medzinárodnú politickú situáciu, mali sme kopec kríz, migračnú krízu a podobné záležitosti. Čiže toto sú všetko veci, ktorým sa musíme nejakým spôsobom vysporiadať. My sme odkázaní. Bohužiaľ, my nie sme žiadna veľká krajina, ani dominujúca krajina v Európe. My sme odkázaní na spojenectvá a na dohody. A na, samozrejme na rešpektovanie medzinárodného práva, ktoré je pre nás kruciálne. A práve tí, ktorí porušujú medzinárodné právo, považujeme za hrozbu. To je úplne prirodzené. A preto máme napríklad, my máme dohodu áno, s Českou republikou, ako si spomenuli, a tá dohoda, to je o ochrane vzdušného priestoru, bola práve dohodnutá počas vlád pána Fica, kedy vlastne českí piloti, ktorí by operovali nad slovenským územím alebo slovenskom vzdušnom priestore, sú prosím vás pekne vylúčení zo slovenskej jurisdikcie. To znamená, že ak by spravil český pilot niečo, tak ho tu nemôžeme súdiť ani žiadať žiadne očko
východné. Nech sa páči. Teraz tu máme niečo podobné s Američanmi, lenže keďže sú to Američania, tak to budeme vyzdvihovať, pretože to vyvoláva vášne. Nie, lebo je aj odlišná skúsenosť za spôsobením amerických vojsk v krajinách východnej Európy než české vojsk. No, uvidel som to Polsko, Rumunsko, ale nie som tu na polemiku s vami. Máte slovo, ale chcem jednu vec ešte od vás počuť. A to je to, proste, či sa pán Fico nespráva pokrytecky, že či táto téma, táto zmluva nie je druhá časť toho nákupu tých amerických lietadiel. Či to nie je, tak povedať, z nevinutých dôsledkov. Čo je v tom, prosím vás, pokrytecké, že Slovenská republika si zabezpečuje nákupom zbrane, ktoré sú kompatibilné z NATO, veď sme v NATO. Nie, to je v poriadku. Tak nepoužívajte výhrazy, že pokrytecké. Ide o to, či tam nebol balíček, viete. Či k tým lietadlám nie je istý balíček, ktorý toto je nevyhnutná súčasť. Nie, takýto balíček, ktorý naozaj nebol, pán redaktor, aj znovu teda poprosím o výrazy typu pokrytecké a podobne. Ako predseda vlády som si plnil svoje povinnosti a mimochodom, keď sa už o tom bavíme, pán poslanec, je veľký rozdiel, keď sa dodržujú pravidlá medzinárodného práva, keď sa nedodržujú. V prípade Iraku boli hrubo porušené pravidlá medzinárodného práva a preto sme stiahli vojakov z Iraku. V prípade Afganistanu predsa išlo medzinárodné síly, ktoré mali medzinárodný mandát. V tom je teda podstatný, ale že podstatný rozdiel. Nezavádzajte, pán poslanec, prosím vás. Ja si myslím, že zmluva je k dispozícii. Každý občan Slovenskej republiky si ju môže prečítať. Toto je zmluva, ktorá fakticky znamená minimálne 10-ročné trvalé pôsobenie americkej armády na území Slovenska. To je celé. Vladimír Pak. Dobre. Pán predseda, pozrite sa, patrím ku generácii politikov, ktorá priviedla Slovensko do NATO. Vždycky som trval na tom, aby Slovensko si plnilo svoje záväzky a Slovensko si svoje záväzky aj plnilo bez ozvyšku. Napríklad len pripomeniem, v Afganistane a v Iraku v tom období od 2001 asi do 2010 dohromady zahynulo 7 slovenských vojakov. A my sme tam neriešili nejaké vitálne životné záujmy Slovenskej republiky. Boli sme tam proste z lojalnosti voči partnerom. Napríklad žiadny americký vojak nemusel zomrieť pre obhajobu vitálnych záujmov Slovenskej republiky. Však chvála Bohu, nebolo na to žiadny dôvod. Len to hovorím preto, že my sme lojálna krajina, ktorá si plní v NATO svoje záväzky, niekedy dokonca nadmieru. A preto hovorím to preto, lebo častokrát počúvam tu také sebabičovanie, že vlastne, že my sme povinní a tak ďalej. Nie sme povinní tu mať zahraničných vojakov. A keby sme náhodou boli napadnutí, tak vzhľadom na našu lojalnosť doterajšiu máme plné právo dostať pomoc od našich partnerov. Čo hovoríte na ten argument, že vyše 20 štátov má tú zmluvu, čiže je to... No tak pozrite sa, už sme tu viackrát hovorili o invázii do Iraku. No tak to tiež bolo štandardné, že ísť tam. A pritom to bola jedna geopolitická katastrofa, zatiaľ najväčšia v 21. storočí, ktoré následky riešime doteraz. No čo? Koľko ministrov v Dzurindovej vláde hlasovalo proti? No tak boli sme dvaja. A všetci tam išli. A všetci hovorili, aké je to úžasné, aké je to potrebné a tak ďalej. Bol to ťažký omyl. Čiže všetci sa chovali štandardne, ale tak musím povedať, že štandardne nesprávne. No tak podobne to je to aj teraz. A musím sa vrátiť teda k tomu, keď ste povedali, že situácia sa od Havlovho prejavu v 90. roku zmenila. No veď dobre, kto ju zmenil? Pozrite sa. Medzi Západom na strane jednej a Sovietským zväzom, potom Ruskom na strane druhej, veď tam bolo 20 rokov pokoj. Asi od 86., keď už sa Gorbačovová perestrojka rozbehla, až do 2007. roka, do Putinovho prejavu na bezpečnostnej konferencii v Mníchove, kedy proste už začal Ameriku tvrdo kritizovať. Veď ten Putin, prosím vás, ten Putin už bol prezidentom asi 5 rokov a stále Američania pomáhali, teda Rusi pomáhali Američanom v ich pôsobení v Afganistane. Američania zabezpečovali logisticky svojich vojakov v Afganistane cez ruské železnice, cez ruské letiská. Toto všetko bolo. No tak prečo sa to všetko zrazu zmenilo? No tak preto, lebo došlo k jednému naprosto neúspešnému, neuváženému politickému projektu, že proste treba prijať do NATO aj Ukrajinu.
a podporovať pritom, bohužiaľ, podporovať pritom aj radikálne živly v ukrajinskej politike domácej, ktoré chceli Rusov vyhodiť z toho Sevastopola, kde Rusi boli, kotvili tam 250 rokov. Pozrite sa. A po právnej stránke Krym bol vtedy súčasťou, bol ukrajinský. Po právnej stránke mali pravdu. Tí Ukrajinci, keď to chceli, no tak po právnej stránke mali pravdu. Viete, ale všetko, aj dohoda o rozpade Sovietskeho zväzu, chvála Bohu, že k nemu došlo. Ale tá má dve stránky. Je tam vždycky litera a je tam duch. Podľa litery bolo všetko správne. Keď Ukrajinci chcú, tak Rusi musia vypadnúť. Ten duch, ale podľa toho, ten duch s tým neladí. Neladí. A najmä to je proti realite politiky veľmoci, akú robia 5000 rokov. Proste vy nemôžete vyhodiť jadrovú veľmoc z prístavu, kde kotví 250 rokov, ktorý si obhajovala vo vojnách, kde zahynulo 100 000 Rusov v Krymskej vojne a tak ďalej. Rozumiete? To bola politika, ktorá bola nedomyslená a proste toto sú jej výsledky. A to nestačí povedať, ale že to urobili Rusi. No však áno, oni to urobili, ale veď, Pane Bože, s tým bolo treba rátať. No. Reakcia a máte priestor, a teraz, lebo... Strašne dlho som čakal na kolegu, čiže ešte sekundičku. No proste, a teraz sme v situácii, kedy v Európe je to tak, že tí Francúzi a tí Nemci od toho dávajú potichu ruky preč od celého rozširovania NATO o Ukrajinu, ktoré spôsobilo to, že Rusko je agresívne. A teraz my, akože Slovensko, máme to nejako riešiť tým, že húže v NATO budeme pokračovať v tom postupe amerických vojakov na východ, pričom ten postup vlastne tým začala terajšia ťažká globálna politická kríza. A už sme na pokraji toho, že sa tam bude niekde medzi Ruskom a Ukrajinom strieľať. V zástupnej vojne medzi Amerikou a Ruskom. No tak prečo máme pokračovať v politike, ktorá nepriniesla dobré plody? Takto je tá otázka. Reakcia.